Priatelia, na Slovensku máme mestá a obce, ktoré sú v mnohom odlišné. Vo veľkosti územia, v počte obyvateľov, v ekonomickej sile a podobne. Napriek tomu aj tá najmenšia dedina s desiatkami obyvateľov má na svojich pleciach rovnakých 4300 kompetencií ako okresné či krajské alebo hlavné mesto. Uznajme, ich plecia toho veľa neunesú. Poďme to zmeniť. Každá samospráva má právo na život a nárok na rozvoj. Preto strana Hlas prichádza s odstupňovaním kompetencií, aby samosprávy zvládli toľko, koľko dokážu zvládnuť. Popri tom napríklad vytvoríme kategóriu tzv. Štatutárnych miest, ktoré plnia významné spoločenské funkcie. Napríklad krajské a kúpeľné mestá, alebo tie, ktoré sú pichou UNESCO, prípadne Vysoké Tatry a Poprad. Z hľadiska cestovného ruchu a turistiky sú výnimočné a jedinečné. Mimochodom, v Poprade klesol počet obyvateľov o 150, ale súčasným modelom financovania samospráv toto mesto vypadlo z kategórie miest s počtom obyvateľov nad 50 000. A čo sa stalo? Ročne príde o 3 milióny eur. Je to šialené a toto musíme zmeniť. Na Slovensku z takmer 3000 samospráv je 2661 takých, ktoré majú menej ako 3000 obyvateľov. Ako im pomôcť? Jednoducho. Garanciou ekonomického minima, aby sa ich bežné príjmy neznižovali odstupňovaním kompetencií, aby na svojich pleciach uniesli úlohy aj povinnosti a samozrejme zavedieme aj systematickú podporu medziobecnej spolupráce. Napríklad zavedením centier zdieľaných služieb, v ktorých bude účtovníčka, ekonómka, mzdárka, odborne spôsobila osoba na verejné obstarávania, ale napríklad aj projektový manažér a stavebný dozor, pracujúci pre viacero obcí. Ušetria tak vlastné peniaze a starostovia budú mať viac času na manažérskú robotu. A ľudia získajú garanciu rýchleho vybavovania svojich požiadaviek v svojom meste či na svojej dedine.